Milí priatelia, dnes by som sa s vami chcela zastaviť na chvíľu pri známom príbehu o Marte a Márii z Evanjelia podľa Lukáša, 10. kapitoly. Ako išli ďalej, vošiel do jednej dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Mala sestru, ktorá sa volala Mária. Tá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slová. Marta však bola veľmi zanepráznená s obsluhou. Zrazu zastala a povedala: Pane, nedbá, že ma sestra nechá samú obsluhovať? Povedz jej, aby mi pomohla. Pán jej však povedal: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala dobrý podiel, ktorý sa jej neodminie. Je to príbeh, ktorý som už čítala veľakrát, ale tento týždeň ma oslovil akosi inak. Zastavila som sa pri Ježišových slovách: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci, ale potrebné je len jedno. Keď som nad tými slovami premýšľala, uvedomila som si, že niekedy som veľmi podobná Marte. Nie preto, že by som chcela mať všetko dokonalé. Skôr preto, že mi záleží na ľuďoch okolo mňa. Chcem všetko stihnúť, na všetkých myslieť, nikoho nesklamať. A práve vtedy sa môže stať, že sa moje dni naplnia povinnosťami natoľko, že zabudnem na to najdôležitejšie, na chvíľu ticha s Bohom. Keď som nad tým premýšľala, mala som pocit, ako by Ježiš tieto slová hovoril mne: Nemusíš niesť všetko sama. A priznám sa, že práve toto je oblasť, ktorej ma Boh ešte stále učí. Niekedy sa aj ja nechám pohltiť povinnosťami, starosťami, ale o to viac som vďačná, že ma Boh stále znovu pozýva zastaviť sa, utíšiť svoje srdce a byť chvíľu s ním. Keď pracujem v záhrade, uvedomím si jednu zaujímavú vec. Rastliny nerastú preto, že ich každú chvíľu kontrolujem, alebo že sa o ne neustále strachujem. Rastú preto, že majú dobrú pôdu, dostatok svetla, vody a čas. A myslím si, že podobne rastie aj naše srdce. Aj ono potrebuje čas v Božej prítomnosti. Potrebuje čas sa zastaviť, načerpať pokoj a dôverovať, že Boh koná, aj keď my práve nerobíme nič. Možno aj vy prežívate obdobie, keď je toho jednoducho priveľa. Skúste si dnes nájsť aspoň pár tichých chvíľ pre Boha. Nemusíte mu priniesť dokonalosť, ani všetko zvládnuté. Stačí prísť taký, aký ste. Verím, že práve v tom tichu môžete aj vy počuť Ježišove slová. Iba jedno je potrebné. Prajem vám, aby ste počas tejto nedele našli pokoj v Božej prítomnosti a vykročili do nového týždňa s dôverou, že Boh ide s vami na každom kroku. Požehnanú nedeľu, priatelia.